Maturita, formalita, skúška dospelosti, celené stúžky a večery strávené zúfaním s litrami kávy a ľudovitom štúrom. Ako ale vlastne funguje tá naša milovaná skúška dospelosti? Maturitná skúška zo slovenčiny je rozdelená na dve základné časti, internú a externú. Externú časť tvorí test. Tieto testy pripravuje NUCEM, Národný ústav certifikovaných meraní vzdelávania. Je to preto, lebo maturita je štátna skúška, musí mať aj časť, ktorú nezastrešuje škola, ale štát. Testuje sa, ako zvládaš čítanie s porozumením pri rôznych textoch, či vieš vôbec správne po slovensky skloňovať, alebo či sa na teba za roky námahy tvojej aj učiteľkynej nalepilo aspoň trochu literárneho cítenia a chápania. Testy sú rovnaké pre všetkých maturantov na všetkých druhoch škôl na Slovensku. Hodnotia ich nezávislí hodnotitelia podľa jednotného kľúča. Internú časť maturity má na starosti škola. Skladá sa zo slohu, ktorý sa píšeš v rovnaký deň ako test. No napriek tomu, že témy tiež zadáva NUCEM, sloh budú hodnotiť tvoji učitelia. Môže sa stretnúť s úvahou, rozprávaním, výkladom, charakteristikou osoby, umeleckým opisom, slávnostným prejavom, beletrizovaným životopisom a diskuzným príspevkom. Ale pozor, nie takým, aký nájdeme na modrom koníkovi. Druhou časťou internej maturity je ústna odpoveď. Okrem vedomostí, ktoré do teba v škole tlačili, sa tu overuje aj tvoj jazykový prejav, spisovné vyjadrovanie, schopnosť reagovať na otázky komisie. Škola na ústnu odpoveď pripravuje maturitné zadania, ktoré sú tajné. Ale pri troche šťastia ti v dostatočnom predstihu učitelia dajú aspoň okruhy, teda témy, ktoré by sa na ústnej mohli objaviť. Komisia, ktorá hodnotí ústnu maturitu, sa tradične skladá z dvoch učiteľov zo školy a predsedajúceho. Ten je tam, aby si náhodou neprešiel len za to, že si pani učiteľke minulé leto pomohol okopávať záhradku. Maturitné testy sú testy relatívneho výkonu. To znamená, že bohužiaľ ti pri nich 4 roky diplomov z Hviezdoslavovho Kubína veľmi nepomôžu. Čo ti však môže naozaj pomôcť je tvoja vlastná hlava a múdrosť. Predsa len Sokrates povedal, najvyšším stupňom ľudskej múdrosti je, keď vieme, že nič nevieme.